Vážení diváci, za mnou sa nachádza miesto, kde má v Šuranoch výraz budúca baterkáreň. A len 400 metrov odtiaľto mám pre vás výbornú investičnú ponuku rodinného domu na 11-árovom pozemku. Tento dom je vhodný nielen na rodinné bývanie, ale aj ako ubytovňa, drobná výroba či parkovisko pre malé a stredné vozidlá a pracovné stroje. Na blízku sa nachádza všetko potrebné. 600 metrov železničná stanica, 700 metrov Tesco, Lidl, autobusová stanica a poliklinika. Dom má užitkovú plochu 171 metrov štvorcových, 4 izby, kuchyňu, predsieň, kúpeľňu a samostatnú toaletu. Je zateplený, má novú strechu, plastové okná a nové podlahy v izbách. Inak je v pôvodnom, ale zachovalom stave. Pod celým domom sa nachádza pivnica, ktorú je možné využiť ako sklad či dielne. Moje meno je Milan Veselka. Ak sa nebojíš výziev, táto nehnuteľnosť je ideálna pre teba. Zavolaj mi a dohodni si osobnú obhliadku.